Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Máme tu ďalší produkt z dielne Shrouded Fable a je to všetkými milované ETBčko. Takže poďme sa pozrieť, čo v sebe schováva, aké máme promičko, ako vyzerajú slívy. Už sa na to teším. Vizuál tohto ETBčka opäť za mňa úplne že pecka. Tie farby robia nádherný kontrast, ligoce sa to. Ako produkt na poličku za mňa naozaj že úplne super. Takže prvý pocit veľmi dobrý. Máme tu knížku, ktorá nás prevedie týmto setom nejakými novinkami, zmenami, ale hlavne tým, ako tento set vyzerá. A my prebehneme všetky common karty a dostaneme sa až sem dozadu. Máme tu opäť Ace Packy, ktorých hrateľnosť zatiaľ nevyzerá až taká veľká, čo ukazuje aj ich cena. Máme tu krásne ARK. Za mňa také moje obľúbené, zase je skoro všetky ináč. Tapu Bulu vyzerá výborne naživo, Houndoom, výborne. Dušíkovia, Duskull, Dusclops, Dusnor, krásne karty. Cresselia som zvedavý, keď vyťahneme, ako reálne bude vyzerať naživo. Okidogi pre mňa veľké prekvapenie, veľmi pekný art, veľmi milúšky Kufant. No a karta, ktorá vyvolala ošial v tomto sete, je Persian ARko. A potom prechádzame na full artiky a altarty, kde jednoznačne môj chase je Cassiopeia, ktorá je že neskutočná. Taktiež veľmi pekná karta Okidogi. So zvyškom ja osobne až tak spokojný nie som, ale tak s tým nič neurobíme, to je môj osobný názor. No a Goldie, v zásade je tu jeden Pokémon, dvaja tréneri a dve energie, to ma v celku sklamalo, tam som čakal niečo lepšie. Není každý deň nedeľa. Vnútri štandardne sa nám nachádza 9 boostrov. Tentokrát je to teda Shrouded Fable, na ktoré sa pozrieme za chvíľočku. Nachádza sa nám tu promokarta. Opäť je to Pecharunt. A opäť nie som unesený s touto kartou. Dúfal som, že tam bude niečo lepšie, takže za mňa úplne nie, že super. Ale naopak slívy parádička. Čo som ešte nepozeral je, či sú matné, alebo či sú normálni a Pokémon Company vyzerá, že sú normálni. Je to tak, máme tam normálne slívy, takže konečne aj niečo pre hráčov. Slíviky, všetky ostatné náležitosti tie si asi ukazovať nebudeme a rovno sa pustíme do otvárania našich 9 boostrov. Pripravíme si stojanček na hity, lebo ich očakávame veľké a chceme vidieť ARK, chceme vidieť altarty. Poďme na to. Boostrik číslo 1 a náš hunt za Cassiopeiou pokračuje. Za prvý týždeň sa nám ju nepodarilo nájsť. Ani na streamiku, ani pri našich osobných otváračkách. Takže snaď sa vydáme tým správnym smerom. Ale prvým boostrom sa nám ju pokoriť nepodarilo. Takže pokračujeme ďalej. Beaver, Cassiopeia, Joltik a Cresselia holíčko. No poďme. Shrouded Fable má trošku horší pull rate, čo sa nám páči. Ale zase niečo tie karty musia vždycky dať. Treba, aby sme ostali namotivovaní, nech nás to baví, nech sme z toho šťastní. A nech to není len reverzo za reverzom a holíčko za holíčkom. Booster číslo 4. Ak dobre počítam. Iba že by nie. Duskull, Galvantula a Kingdra EX. Malý hitík, ale rozhodne poteší. Aj klasické EXO v tomto setíku. Čokoľvek, čo sa bliští, je veľmi fajn. Rowlet, Miau, Secret, Zubat, no poďme ARK, kde ste? Nachádzate sa vôbec v Shroudede? Bolo by veľmi pekné, keby sme vám vedeli ukázať aj naživo, aké klenoty sa v tomto sete skrývajú. Čo ma teší, že aj do základného setu kariet boli opäť pridané nejaké Evolutiony, čo je veľmi fajn, napríklad tento Sylveon, veľmi pekná common karta, Genesecta, čiže aj vizuálne ten set za mňa veľmi dobre urobený.
A ako ste si už mohli všimnúť, tak aj veľkosť toho setu je výborná pre všetkých zberateľov Master setu. Lebo sa hodne ľahko vyzbiera. Sylveon, Croagunk a Copperajach holíčko zatiaľ ETBčko s jedným hitom. Je to Kingra EX s promíčkom, ktoré je také, by som povedal, že hodne vlažné. A ináč samý búčik, Cassiopeia, Haxorus a Zoroark holíčko. No Last Pack Magic, posledná šanca. Samozrejme jedno ETBčko sa nedá považovať za niečo, čo nám určí púrejty a to, ako to padá v tomto sete. Ale ešte aspoň jeden hitík by rozhodne potešil. A prichádza vo forme vtáčika. No! Tak, takto sme dopadli. Verím, že rozhodne nie každé ETBčko bude vyzerať takto. Ale dve klasické XK na takto veľký produkt. Tak to mi príde ako v celku prúser. Myslím si, že sme boli extrémne unlucky a až takto zle to vyzerať nebude. Ale toto je v celku odstrašujúci prípad. Nevadí, nevadí, zabavili sme sa, pošklbali sme. Ukázali sme vám, ako to môže vyzerať. Verím, že u vás to bude vyzerať lepšie. Určite napíšte do komentu, ak ste mali iné skúsenosti a boli ste tí šťastnejší. No a vidíme sa pri ďalšom openingu. Čaute! Ale free booster nám nepodaril pokoj.